vieš, počkaj, to píči. Poj, dá sa ísť doprava, ne? Počkaj, ja sa pustím a ja musím sa pustiť lepšie. Normálne palce a ruky, vieš? Lebo to ináč nemôže byť. Oplákni to, aby si zajebal. Oplákni aj mňa. No, jebni po mne vodu. Ešte. No, dobre. No, dobrá pesku sa musíme zajebať, vieš? Ale tak je proste, že... Hej, nechci si potom trochu. Ten tvoj náramu. Ináč rozjebal kolem. Ja viem, musí sa vyško. To bude na piču toto. Čo ti jebe, aká húsenica po mne leze, počkaj. Ma dožere asi. Dá sa tlačiť na to, jasne. Aby sa potom si nadiahol, vieš? No. Normálne sa rozbehne ako si. Normálne, vybehni a taký tým a vyvrší sa hore. Ale to ma nepôjde. To je na piču, ja sa nedržím, ne? Ja padnem takto. Raz, dva, tri. Chytka. To tu mám. Ty? Tam, dobre. Au. Dávaj, ja ťa vytýram. Daj ruku. Čo ti jebe, tento kokot to len natáča.